Súťažná prehliadka detskej dramatickej tvorivosti Trnavského kraja Senická divadelná jar prebehla v stredu 17. apríla v Dome kultúry. Išlo o krajské kolo, na ktorom sa zúčastnili 4 divadelné súbory, víťazi regionálnych súťaží. Predstavenie mali diváci možnosť zažiť už od rána. Ako prvý sa predstavil divadelný súbor Divadlo na kolene zo základnej umeleckej školy Ladislava Kupkoviča z Cífera. Tí zahrali netradičný príbeh na motívy rozprávok Pavla Dobšinského, Zakliatá hora a La Dobšinský sister. Druhý v poradí vystúpil divadelný súbor zo základnej školy Pusté sady. Vo svojom predstavení oživili známy rozprávkový príbeh Popoluška. Ako ďalšie vystúpilo divadielko Na dlani pri základnej umeleckej škole Voderady. Predstavili sa s inscenáciou so zaujímavým názvom Grécia, Tukán, ktorý neprestal túžiť. Inscenácia vznikla na motívy knihy Dávida Králika Tukán, ktorý túžil letieť. Posledný v poradí sa predstavil trnavský detský divadelný súbor Sabinky pri základnej umeleckej škole Mozartova v Trnave. Predstavili sa s inscenáciou s názvom Kolobeh, na ktorej sa ako súbor autorsky podielali. Spomedzi skvelých divadelných súborov mohol byť víťaz iba jeden. Prvenstvo nakoniec získal divadelný súbor Divadlo na kolene. Tí budú náš kraj ďalej reprezentovať na celoštátnej postupovej súťaži a prehliadky detskej dramatickej tvorivosti Zlatá priatka 2024.